Vítajte vo svete mobilnej energie. Banner The Power Company. Je to vlastne veľmi jednoduché a práve o to ide. Iba o to. Spoľahlivo dodať energiu vtedy, keď je potrebná. Jednoducho povedané, naše produkty fungujú jednoducho. Práve to nás teší, pretože to dokazuje, že naše batérie spĺňajú očakávania a často aj viac než len to. Čo je všetko za tým, je ale predsa zaujímavé. Produkty vyrábajú ľudia a tí robia aj rozdiel medzi nimi. Kvalita je síce otázka moderných výrobných zariadení, ale v prvom rade je to otázka nastavenia a dôsledného naplňania stanovenej filozofie. Jasné stanovisko ku kvalite servisu. Viac ako 30% našich pracovníkov sa bezprostredne stará o našich zákazníkov. Kompetentne a blízko v mnohých krajinách. Made in Austria pre celý svet. Dôležitá je nielen kvalita produktov, ale po začiatkoch vo Vorarlbergu, presťahovaní do Linca a po úspešnej histórii a prekonaní mnohých míľnikov je dôležitá aj napríklad výroba prvej bezúdržbovej batérie. Viac ako 70-ročná tradícia. OK, ale ako to vyzerá dnes a zajtra? Potom know-how vo firme Banner má pôvod v skúsenosti, že naše batérie možno nájsť v mnohých oblastiach silných značiek v základnej výbave, dokazuje nielen to, že dodržíme, čo sľúbime, ale dáva nám potenciál nás aj naše produkty ďalej rozvíjať, plniť nové požiadavky, rozširovať možnosti použitia a udržiavať vysoký nárok na kvalitu. A teraz vám musíme jednoducho ukázať, ako pracujeme. Samozrejme na najmodernejších zariadeniach, samozrejme za stálej kontroly kvality a samozrejme výrobnými procesmi chrániacimi životné prostredie. Recyklácia je pre nás programom. Olovo, diely z plastov a kyseliny zo starých batérií sú znova spracovávané a vyrábajú sa z nich nové batérie Banner. Výsledkom našej práce je mnoho typov batérií exaktne určených na rôzne použitie. Dávame pozor na každý detail aj pri iných malých, ale pre funkčnosť a bezpečnosť dôležitých produktoch našej firmy. Napríklad vyvažovacie závažia Luchtofit sa starajú o to, aby všetko dobre fungovalo. Čo je teda to viac, čo firma Banner ponúka? Ako už bolo povedané, je to blízkosť ku zákazníkom a osobná starostlivosť o nich. A to v mnohých krajinách. Napokon viac ako 90% našich produktov ide na export. Určite hrá pritom rolu aj to, že ako nezávislá rodinná firma sa môžeme cielene zamerať na silné stránky našej firmy, ako aj silné stránky našich produktov a ďalej ich rozvíjať. A práve preto nie je batéria od firmy Banner iba štvorhranná debna s dvoma kontaktmi. Je oveľa viac, značkový produkt, spolu s ktorým dostane používateľ spoľahlivosť, bezpečnosť a veľmi veľa mobilnej energie. Teda všetko vlastnosti prispievajúce k tomu, že používatelia našich produktov nepotrebujú o nás veľa premýšľať.
To je dobré aj pre našich obchodníkov, lebo keď naše výrobky perfektne fungujú, majú aj oni život jednoduchší. Ako to celé pokračuje? Nezídeme z cesty k úspechu. Vo firme Banner je kontinuita veľmi dôležitá. Čo chceme a čo budeme prostredníctvom našich pracovníkov robiť, je vyvíjať a vyrábať v budúcnosti inovatívne a bezpečné produkty. Okrem toho chceme prinášať nové technológie, teda starať sa o to, aby bola potrebná mobilná energia stále viac a účinnejšie k dispozícii. Bude zaujímavé vydať sa na túto cestu spolu s našimi pracovníkmi, zákazníkmi a dodávateľmi.